Dobrý deň. Chcel by som vás privítať na dnešnom workshope, ktorý je zameraný na podrobné predstavenie robotickej bunky, ktorá vznikla ako výskumne vývojové laboratórium na Ústave automatizácie a informatiky. Robotická bunka je taktiež označovaná ako Industry 4.0, z čoho vyplýva, že jej hlavné zameranie je koncept priemyslu 4.0. Moje meno je Roman Parák a na univerzite pôsobím ako doktorant a výskumný pracovník v oblasti pokročilej robotiky. Celkový koncept a hlavné funkcionality robotickej bunky sú predmetom mojej dizertačnej práce. Workshop bude zameraný na tri hlavné časti, kde v prvej časti si stručne predstavíme ústav automatizácie a jeho hlavnú výskumnú činnosť. V ďalšej časti sa pozrieme na podrobné predstavenie robotickej bunky a jeho hlavných funkcionalít, ako sú systémová integrácia, virtuálne a digitálne dvojčatá, rozšírená realita a podobne. A v poslednej časti sa pozrieme na realizované projekty, ktoré náš ústav, alebo teda robotická bunka, realizovali v spoločnosti s priemyslovou praxou. Inštitút automatizácie a informatiky je súčasťou Fakulty strojního inžinierství VUT v Brne a skladá sa z troch hlavných oddelení, ktoré sa rozdeľujú do oddelenia automatizácie, aplikovanej informatiky a sietí. Táto štruktúra je doplnená o výskumné pracovisko, ktoré sa zameriava na kybernetiku a robotiku. Toto pracovisko je zamerané na výskum v oblasti pokročilých riadiacich technológií, biologicky inšpirovaných robotov a taktiež na výskum v oblasti priemyslu 4.0, a teda na vývoj robotickej bunky, ktorú si dneska predstavíme. Robotická bunka, na začiatku by som rád predstavil náš tím, ktorý sa skladá v prvom rade z docenta Matouška, ktorý je riaditeľ Ústavu automatizácie a informatiky a taktiež vedie laboratórium robotickej bunky a je môj vedúci v oblasti dizertačnej práce. Ja, ako som už zmieňoval, pôsobím ako vedecko-výskumný pracovník. V poslednom rade je tu docent Lacko, ktorý pôsobí ako hlavný konzultant v oblasti priemyslu 4.0. Na tomto slajde alebo tomto obrázku vidíme základný koncept našej robotickej bunky, ktorý neskôr uvidíme aj na reálnej ukážke. Tento koncept sa skladá z dvoch robotických ramien, kde prvé robotické rameno je priemyslový robot od ABB 6 osí, ktorý je doplnený o 7 lineárnu osu. Na ľavej strane vidíme kolaboratívneho robota Universal Robots, ktorý je taktiež 6 osí. Tieto dva roboty medzi sebou dokážu komunikovať pomocou lineárneho dopravníkového pásu od SMC, ktorý je riadený motorom spoločnosti BAR. Celá robotická bunka je riadená jedným riadiacím systémom a tento riadiací systém je od spoločnosti BAR. Jednotlivé komponenty, ktoré sa nachádzajú na obrázku, sú integrované do toho riadiaceho systému nami vytvorenými funkciami, ktoré sú unikátne. Neskôr si tieto funkcionality predstavíme. Tuto môžete vidieť rozvádzač, ktorý sa samozrejme skladá z priemyslového písička, vstupov a výstupov, frekvenčných meničov a podobne, či už nejakého wireless systému pre gripre a podobne, čo budem neskôr zmieňovať. Projekt začal nejak na konci roku 2018, kde sme spolu s docentom Matouškom a docentom Lackom zohľadňovali rôzne veci ohľadom financií a funkcionalít, ako navrhnúť robotickú bunku, aké by mala mať roboty, tak, aby sme mysleli aj na budúcnosť, na výuku a držali tempo s ďalšími hráčmi alebo univerzitami v Českej republike, ale aj v zahraničí. Takže navrhli sme teda nejaký digitálny koncept a zvolili sme dvoch robotov. Následne nejak v
priebehu alebo koncom roka 2019 sme postavili základný koncept tejto robotickej bunky, ktorý už vyzeral tak, ako som to ukazoval na tom 3D modeli, kde však ešte sme nemali sme 7 osu AVB, avšak potrebovali sme na to ísť postupne vytvoriť digitálne dvojča, systémovú integráciu a podobne, tak aby sme ukázali, že niečo takéto vieme vytvoriť a vieme konkurovať aj iným väčším ústavom, väčším vedeckým inštitúciám z hľadiska vývoja niečoho tak komplexného. Na konci roku 2020, teda konci minulého roku, sme sa dostali do ako keby konca toho nášho základného konceptu z hľadiska hardvéru a začali sme vyvíjať pokročilé algoritmy z hľadiska umelej inteligencie a spracovania obrazu, ktoré sme mohli demonstrovať na reálnych zariadeniach. Na pravej strane vidíte ako keby presnú digitálnu kópiu toho 3D modelu, ktorú sme si ukazovali na predošlom slajde. Na pravej strane samozrejme vidíte tento model doplnený od ďalšieho robota, ktorý sa však na ústave nenachádza, bol len zapožičaný pre nejaký výskum a vývoj v určitej oblasti. Súčasná situácia robotickej bunky je trošku iná, je už pokročilejšia. Máme tu mobilného robota a ďalších mobilných robotov, nejaké zariadenie, ktoré slúži pre odreagovanie pri programovaní, ktoré bolo vyvinuté našimi študentami a ďalšieho robota, o ktorom poviem neskôr. Poďme sa pozrieť na video robotického laboratória. Toto laboratórium sa nachádza v jednej z najvyšších budov Brna, konkrétne v budove Fakulty strojního inženýrství, teda najvyššie položenej budove Brna. Nachádza sa na 6. poschodí. Ako vkročíte do laboratóriu, tak tu vidíte rôzne veci, na ktorých pracujeme, či už je to jednoučelový stroj na otváranie skúmaviek, alebo teda robotická bunka, ktorá je rozšírená o robota ABB Yumi Dual Arm a taktiež napríklad 3D tlač. Vzadu si môžete všimnúť okuliare na virtuálnu realitu, ďalšie mobilné roboty, ktoré sú zamerané na klasické podvozky, ale taktiež na všesmerové podvozky. Na aktuálnom snímku vidíte teda robotické rameno ABB IRB 120, ktoré má vytvorený gripper pomocou 3D tlače. Sauka je od spoločnosti SMC a celé to je doplnené o 7. osu lineárny pojazd spoločnosti SMC, ktorý je riadený motorom ABB. Koncept lineárneho pojazdu, ktorý komunikuje medzi dvomi stanovišťami, čiže stanovišťom ABB a UR, je teda lineárny pojazd, ktorý sme my nazvali tak vývojovo SMC Track, ktorý je taktiež od spoločnosti SMC riadený motorom B&R. Na stanovišti Universal Robots vidíte kolaboratívneho robota UR3, ktorý má nosnosť 3 kg a taktiež môžete vidieť skener spoločnosti Photoneo pre lokalizáciu 3D objektu. Ako zvykne môj vedúci docent Matušek hovoriť, ako dosiahnuť to, aby ste získali Yumiho, tak my sme polievali malý model Yumiho a následne týmto zalievaním nám vyrástol veľký Yumi, za čo sme veľmi radi, lebo výskum takýchto technológií je samozrejme veľmi vďačný pre našu divíziu. Jednou z noviniek, ktoré
které máme, je vývoj všesměrového autíčka, které z hlediska unikátnosti je riadené PLCčkom a může teda chodit vo všetkých troch smeroch, ako vám asi vyplynulo z toho, že je to šestsmerové autíčko. Jedna z takých pekných diplomových prací je určitě tento AirHockey, kde jedna strana je robotizovaná. Takéto zariadenie slouží pre odreagovanie vývojárov v našej miestnosti v prípade, že už majú dosť vývoja a chcú trošku upustiť, tak sa zahrajú. Tuto samozrejme vidíte tablet pre rozšírenú realitu, mobilné platformy, ktoré sú zamerané na klasické riadenie a všesmerové riadenie a virtuálne brýle a podobne. Samozrejme doplňané o nejaké 2D kamery na skenovanie rôznych objektov a podobne. Toto by bolo také stručná ukážka robotického laboratória. Teraz poviem niečo ohľadom nejakých aktivít. Hlavné aktivity laboratória vzhľadom na to, že sme na univerzite, je samozrejme výuka. V laboratóriu usporadúvame rôzne workshopy na programovanie robotických manipulátorov, či už UR, ABB alebo PLCček od spoločnosti BR a podobne. Taktiež slúži pre výuku počítačového videnia, umelej inteligencie, neurónových sietí a evolučných metód a podobne. Demonstrujeme na predmete Industry 4 taktiež funkcionality. Samozrejme, počas vývoja laboratória sme využívali študentov, ktorí v laboratóriu pôsobili ako či už ako stážisti alebo pri vývoji bakalárskych a diplomových práci. Nejaké ostatné aktivity, tak samozrejme, ako som zmienoval, usporiadame nejaké workshopy, deň otvorených dverí, ako si môžete všimnúť na obrázku vpravo. Zapájame sa do rôznych aktivít, ako je noc vedcu, taktiež vyučujeme. V momentálnej situácii samozrejme nie, ale pred pandémiou sme vyučovali vo vedecké tábory detí, ako keby, aby pochopili, ako funguje robotika, ukazovali sme im rôzne jednoduché programovanie a tak ďalej. A taktiež vystupujeme na rôznych robotických konferenciách, či už je to táto robotická konferencia, ktorú teraz počúvate, alebo na iných robotických konferenciách, či už v Česku, alebo v zahraničí. Z hľadiska výskumných aktivít sa zameriavame na niekoľko rôznych aktivít, avšak nie sú tu vymenované všetky. Z tých hlavných by som vytkol optimalizácia trajektórie robota, kde my sa snažíme využívať naše algoritmy, ktoré sú doplnené o nejakú ako keby multikriteriálnu optimalizáciu, umelú inteligenciu, reinforcement learning a tak ďalej, neurónové siete. Samozrejme, vytvárame si vlastné digitálne dvojčatá, venujeme sa autonómnej robotike, machine perception, kde robot dokáže vnímať okolie a prispôsobovať jeho trajektóriu danému environmentu. Samozrejme, pokročilej systémovej integrácii, ktorá je základom priemyslu 4.0. Využívame rôzne programovanie PLCček, kooperáciu človek-stroj, nejakú pokročilé spracovanie dát, big data, safety a podobne. Z hľadiska vision sa sústreďujeme na ako 2D, tak 3D object recognition, kde využívame taktiež umelú inteligenciu pri nejakých prípadoch, ako je beam picking a visual inspection. O tom budem hovoriť ďalej. Ostatné aktivity, ktorým sa venujeme, je samozrejme virtuálna a rozšírená realita, 5G siete a podobne, na ktoré máme rôzne projekty.
Z hľadiska technológií, ktoré používame, tak snažíme sa vždy používať najnovšie technológie, najnovšie upgrady a podobne, aby sme držali tempo nielen s českými univerzitami, ale aj s univerzitami svetovými z hľadiska výskumu. Tu si môžete všimnúť, že z hľadiska ako keby umelej inteligencie a vizuálnej inšpekcie lokalizácie objektu, z hľadiska počítačového videnia využívame technológie ako TensorFlow, PyTorch a samozrejme klasické technológie pre riadenie robotov, kde využívame software od ABB, BAR a podobne. Digitálne dvojčatá rozšírenú realitu, ako neskôr vidíte, vytvárame od úplného počiatku v programoch ako Unity, Euphoria a podobne. A z hľadiska programovacích jazykov sa snažíme využívať takmer všetko. Samozrejme, nemohol som sem vypísať všetko. Vypísal som sem to, čo najviac používame. A to je C#, C++, samozrejme MATLAB, Python a normalizované jazyky pre PLCčka sú taktiež samozrejmosťou. Poďme sa teda pozrieť na podrobné predstavenie vývoja robotickej bunky. Prvou časťou bude teda rozhranie človek-stroj. Takéto rozhranie si môžete všimnúť na obrázku. Toto rozhranie je vyvíjané v softveri Automation Studio od firmy BAR, ktoré využíva MapView. Je to súčasťou Map Technology, kde toto táto vizualizácia beží vo webovom rozhraní a dokáže sa na ňu napojiť až 100 klientov. Je to veľká výhoda, jednak to, že je to vo webovom rozhraní a môžete sa danú vizualizáciu pripojiť cez váš mobilný telefón, počítač, tablet, vlastne cez akékoľvek zariadenie, ktoré obsahuje webový prehliadač, ale taktiež cez klasické panely od spoločnosti BR a tak ďalej. Ďalšou výhodou je, že komunikácia s PLCčkom beží cez OPC UA, ktorá z hľadiska priemyslu 4.0 je veľmi žiadaná z hľadiska jej bezpečnosti a povedal by som aj jednoduchosti komunikácie. Nie jednoduchosti z hľadiska ako štruktúry, ale pre lepšie pochopenie nejakého integrátora, prípadne aplikačného inžiniera. Ďalšie stránky, ktoré si môžete všimnúť, sú napríklad ktoré boli vytvorené napríklad pre diagnostiku, riadenie a podobne, safety. Možno by som pripomenul, že celá táto vizualizácia je vytváraná priamo nami. Samozrejme s použitím rôznych widgetov od spoločnosti BR, avšak jednotlivý design widgetov je unikátny a nami vytvorený. Môžeme sa pozrieť ako sa pripája do takejto vizualizácie, tak do webového browseru napíšete vašu IP adresu, v mojom prípade je to localhost, port, prídavnú adresu a ID vizualizácie. Následne sa vizualizácia spustí a napojíte sa na linku. Ako môžete vidieť, tak samotná vizualizácia má rôzne funkcionality, rôzne stránky, kde samozrejme našim cieľom bolo jednak ovládať každého robota a jeho súčasť individuálne, čiže ovládať jednotlivé jointy, ovládať jednotlivé kartéske súradnice, gripper, vidieť dokumentáciu, nejaké descriptions o tom robotovi, o daných zariadeniach. Samozrejme, diagnostikovať dané zariadenie, kde vidíme napríklad
pozíciu, rýchlosť, prúdy, ktoré sú v danom zariadení a podobne. Z toho dokážeme vyhodnocovať ďalej nejaké algoritmy, pomocou nejakých algoritmov, ako sa ten stroj bude správať napríklad za niekoľko mesiacov, rokov a tým optimalizovať samozrejme jeho riadenie. Táto vizualizácia bola vyvíjaná tak, aby bola pre daného užívateľa, ktorý príde do miestnosti alebo a podobne, aby bola pre neho veľmi jednoduchá, aby bola jednoducho pochopiteľná a bez akéhokoľvek väčšieho zaškolovania vedel reagovať, spúšťať jednotlivé zariadenia a celkovo ovládať celú túto linku. Takže nebola by potrebná nejaká extrémne veľká dokumentácia a podobne. Ďalšie možno výhody tejto koncepcie je jednak pripojenie na reálnu robotickú linku, ale taktiež na pripojenie na digitálne dvojča, kde vy môžete do digitálneho dvojčaťa pridávať rôzne objekty, kontrolovať ho a taktiež sa pozerať na to digitálne dvojča z hľadiska kamier na rôzne uhly a do rôznych miestností, ako si ukážeme neskôr. Zmysel toho je pripojiť sa fakt na všetky zariadenia a tým myslím aj na 3D tiskárnu a podobne. Zobrazovať rôzne web stránky a tak ďalej. Čo by som ešte k tomu povedal, tu si môžeme ukázať, ako sa spúšťa simulačne jednotlivé zariadenie, čiže naštartujem z homeu a spustím daný mod, kde vidíte na pravej strane si môžete všimnúť, že robot sa pohybuje s danou dynamikou a fyzikou. Ja zadám nejakú požadovanú pozíciu, ktorá je vidieť tak svetlomodro a tmavomodro je pozícia, ktorú robot alebo teda lineárna osa aktuálne vykonáva. To by bolo z hľadiska HMI všetko a teraz sa poďme pozrieť na systémovú integráciu. Z hľadiska systémovej integrácie sme chceli ísť celkom unikátnym spôsobom, čo znamená, že my sme chceli, čo sme samozrejme aj dosiahli, už vám prezradím, kontrolovať jednotlivé zariadenia z jedného hlavného riadiaceho systému tak, že nám nestačí poslať signál, kde robot vykoná nejakú trajektóriu. My chceme v danom riadiacom systéme, teda PLC-čku alebo PC-čku, riadiť jednotlivé jointy, TCP bot a podobne, jednotlivých robotov. Takže sme potrebovali vytvoriť integráciu, kde sme dokázali robotovi poslať nejakú štruktúru inštrukcií, kde sa robot pohol napríklad v jointovej interpolácii na polohu, ktorú sme zadali. Taktiež sme chceli ovládať jednotlivé gripre, osy, kameru a tak ďalej. Pre túto integráciu sme použili mnoho komunikačných protokolov ako Profinet, Ethernet IP, OPC-UE a podobne. A teraz sa poďme pozrieť, ako sme to realizovali. Prvou systémovou integráciou, ktorú sme potrebovali vytvoriť, bolo riadenie lineárnych osí SMC, avšak v tomto prípade toto riadenie bolo rozšírené o motory BAR, takže keďže náš hlavný riadiaci systém je taktiež BAR, tak vám je asi jasné, že táto integrácia bola jednou z tých najľahších. Čiže jednoduchá, by som povedal, konfigurácia a následne vytvorenie univerzálneho funkčného bloku, ktorý je z hľadiska PLC-čiek normalizovaný. A tento funkčný blok obsahuje rôzne módy,
alarm handling a tak ďalej a tak ďalej, preto aby vývojár v budúcnosti nemusel riešiť plno ďalších vecí, ten funkčný blok väčšinu z týchto vecí za ňoho vyrieši. Čiže jediné, čo musí zadať vývojár, je nejaké hranice, základné parametre a podobne, čo z hľadiska zaškolenia trvá pár hodín, ani nie, a už dokáže riadiť takúto osu. Na videu si môžeme pozrieť nejaké základné riadenie takéto osy. Ako vidíte, jednoducho sme nastavili pohybuj sa v nejakom rozsahu a vykonávaj daný pohyb. Samozrejme, je možné do funkčného bloku zasahovať tak, že v prípade, že nastane nejaká pozícia, tak tam vozíček počká buď na signál alebo na časovú odozvu. Vozíčky sú vytvorené z 3D tisku, ktorý veľmi často využívame. A ako si môžete všimnúť, aj jednotlivé držiaky osy, ktoré spájajú dva stoly, sú taktiež vytvorené pomocou 3D tisku. Presuniem sa do integrácie priemyselné PC ABB. Toto už bolo trošku zložitejšie, vzhľadom na to, že robot ABB, vtedy ešte keď sme začali, už ABB bol, už VR-ko bolo súčasťou ABB, avšak takáto integrácia ešte bola len v počiatkoch vývoja a sami sme spolupracovali na tejto integrácii so spoločnosťou BAR, kde sme sa snažili prísť na to, čo bude najideálnejšie. A my sme išli na začiatku cestou toho, že budeme komunikovať cez Profinet. Takže zjednodušene vysvetlím, na strane BARK, alebo teda Automation Studia, vytvoríme základnú konfiguráciu. Celá táto konfigurácia obsahuje funkčný blok, ktorý je veľmi jednoduchý na pochopenie zvonku, avšak znútra obsahuje plno pokročilých, teraz znútra obsahuje plno pokročilých funkcií a obsahuje rôzne prevody a kontrolu kinematiky a podobne. Kde my na strane PC-čka potrebujeme previesť hodnoty na typ USINT, keďže cez Profinet dokážeme posielať iba hodnotu 0 až 255. Vzhľadom na to, že my nechceme riadiť iba jedného robota, ale ten funkčný blok sme chceli postaviť univerzálne, aby sme mohli riadiť ktoréhokoľvek robota ABB, tak bolo potreba ten funkčný blok vytvoriť fakt univerzálne a teda keďže tam viete posielať hodnoty len 0 až 255, tak si viete predstaviť, že pri niektorých pozíciách je to jednoduché, ale pri niektorých je to zložitejšie, keď z hľadiska rotácie robot ABB využíva kvaterniony a nie Eulerové uhly. Samozrejme, išlo aj o to, dokázať to prepočítavať na druhej strane, ale my sme chceli dokázať to, aby sme tieto kvaterniony dokázali posielať už rovno z PC-čka, kde tento kvaternion je číslo 0 a má 80 miest. A vám záleží na všetkých, aj na tom 8 desatinom mieste, lebo v prípade, že sa pomýlite o nejakú hodnotu na konci, tak vám to môže, tak to môže znamenať aj niekoľko stupňov. Takže tu asi chápete náročnosť tej aplikácie. Avšak výhoda tohto riešenia je rýchlosť. Takže Profinet dokáže komunikovať veľmi rýchlo, takže to, týmto smerom dokážeme robota ovládať veľmi dobre. Avšak nastal problém, že Profinet sa nedá simulovať. Čiže
danú štruktúru integrácie nemôžeme simulovať, čo v dnešnej dobe digitálnych dvojčat a toho, že človek sedí doma a chce si všetko naprogramovať a následne až otestovať na danej bunke, sme potrebovali vytvoriť niečo doplnkové. Takže sme išli cestou, že ponechali sme blok na strane PC a na strane ABB, avšak sme využili Software Developer Kit od ABB, v ktorom sme si vytvorili vlastný spôsob OPC UI komunikácie z hľadiska klienta, keďže PC BAR má server. A na tohto klienta sme posielali identické hodnoty. V tomto klientovi sme dané hodnoty preposielali smerom do ABB. Vzhľadom na to, že celá táto aplikácia bola vytvorená v C#, tak sme mohli využiť aj funkciu AGM, čo znamená, že dokážeme riadiť robota po dráze. Čiže robot nevypína svoje motory, iba jemne akoby zastavuje a my ho dokážeme real-timeovo mu preplánovať cestu, zjednodušene by som to povedal. Ďalšou časťou bola integrácia koncových efektorov, kde samozrejme sme mohli ísť tak, že by sme pridali tu digitálne moduly na vstupy a výstupy a jednotlivo sa spájali s modulčekmi od SMC, kde by sme rovno napájali vypnuto a zapnuto. Avšak my sme chceli ísť trošku zložitejšou cestou, kde sme chceli demonstrovať to, že priemysel 4.0 je aj o tom, že jednotlivé zariadenia spolu dokážu komunikovať veľmi jednoducho a to, že rozdielnosť výrobcov nie je problém. Takže tu sme zvolili komunikačný protokol Ethernet IP, samozrejme vyskúšali sme aj Profinet a podobne, vyskúšali sme aj to klasické vstupno-výstupné riadenie cez modul, avšak na rôznorodosť komunikačných protokolov sme sa nakoniec rozhodli zvoliť komunikáciu Ethernet IP a wireless modul od spoločnosti SMC, ktorý funguje na podobnej štruktúre ako posielanie dát cez ten Profinet, takže ten základný background z hľadiska riadenia sme mali, stačilo vytvoriť komunikáciu master-slave a funguje to tak, že my cez Ethernet pošleme masterovi informáciu o tom, že chceme zapnúť SAUKu 1 alebo SAUKu 2, teda Gripper 1 alebo Gripper 2, a ten vyšle správu slave-u, ktorý následne tú SAUKu zapne. Z hľadiska ako funkčnosti je to výborné, je to veľmi rýchle. Možno na našej bunke to nie je tak potrebné, avšak z hľadiska toho, že tento slave máte separátne a nepotrebujete komunikovať cez Ethernet kábel, tak vidím veľkú výhodu v tom, že celý tento slave by ste si mohli vy ako zákazník alebo v prípade mňa, keby mám k dispozícii väčšieho robota, rovno upnúť na Gripper, čo by bola veľká výhoda z hľadiska riadenia a ušetrenia nejakej kabeláže. Poďme sa pozrieť na demonstráciu. Čiže robot hľadá objekt, tento objekt je staticky uložený a robot presne vie, kde je. Cez Automation Studio alebo cez vizualizáciu ho naučím nejakú dráhu, ktorú má vykonávať. Je to fakt veľmi, veľmi jednoduché iba pre demonstráciu a poviem mu, že sa má pohybovať v danom rozmedzi a prenášať objekt. Samozrejme, on vie, aký je objekt ťažký, vie, aký ťažký je jeho gripper a z toho si samozrejme vie vypočítať, či objekt dokáže zdvihnúť
alebo nie. Samozrejme, všetky tieto informácie musí užívateľ zadať do vizualizácie. V prípade, že ich nezadá, tak jediná možnosť, ako robot nevykoná danú dráhu, je tak tá, že objekt je až príliš ťažký a motory vnútri robotu to zaznamenajú a vznikne nejaká errorová hláška, ktorú taktiež vieme riešiť autonómne, by som povedal. Z hľadiska rýchlosti tu využívame samozrejme momentálne veľmi, veľmi pomalé, avšak samotný robot vie dosahovať rýchlosti až niečo cez 5 metrov za sekundu, tuším. Osa, lineárna osa má tuším rýchlosť okolo 1 metra za sekundu. Avšak pre demonstráciu nebolo potreba využívať nejakých extrémne veľkých rýchlostí. Z hľadiska integrácie Universal Robots sme taktiež postupali podobne ako pri AVBčku, takže sme hľadali vhodný spôsob riadenia, kde, ako je naľavo vidieť, tak zase sme chceli trošku inou cestou, takže sme zvolili komunikáciu cez TCP/IP, kde aplikácia tretej strany bola vytvorená v C#, podobne ako v predošlom prípade. Aplikovali sme tam nášho vlastného OPC UA klienta, ktorý dokázal komunikovať. Táto komunikácia samozrejme prebieha multivláknovo, takže jej rýchlosť je veľmi vysoká a nie sú tam spôsobené žiadne výkyvy. Následne po spracovaní a prevode dát bola táto aplikácia poslala informácie robotu a tento robot vykonal danú dráhu, ktorú sme my stanovili v našom PC-čku. Táto komunikácia je momentálne vo vývoji, kde sa pokúšame, už sme to samozrejme aj vyriešili komunikať pomocou Profinetu. Je to identicky ako v prípade ABB, takže to nemôžete simulovať, takže nám aplikácia, ktorou robota simulujeme, bude veľmi vhodná pre nejaké testovanie. Z hľadiska demonstrácie nejakej jednoduchej úlohy sme robotový UR, naučili sme ho cestu, kde má prísť k objektu a zdvihnúť ho, preniesť ho niekam a zase ho naspäť vrátiť. Ako si môžete všimnúť, tak robot obsahuje veľmi jedinečný gripper. Je to gripper od spoločnosti Robotic, ktorý je z hľadiska ako vývoja veľmi dobrý, lebo dokáže, ako za chvíľu uvidíte, zvládať ako prenášať rôzne druhy objektu z hľadiska jeho tvaru. Avšak jeho nevýhoda pri tejto konfigurácii je tá, že samotný gripper váži 2,8 kg a robot ako taký dokáže uniesť 3 kg, takže sme na hrane. Vyzerá ten gripper na tom robotovi dosť crazy, keď sa na to pozrete. Avšak plní to daný účel a z hľadiska vývoja je to fakt skvelý gripper. Takže ako vidíte, v tomto momente sme sa pozreli na prenášanie úplne rozdielného tvaru, ako v predošlom príklade. A na záver sa pozrieme na uchytenie a zdvihnutie tvaru miniatúry Universal Robots.
Ako vidíte, tak tomuto gripru jednoznačne nerobí problém žiadny objekt z týchto troch, ktoré som zvolil, avšak samozrejme pri niektorých objektoch môže nastať problém. Ide tu hlavne o nejaké ako testovanie. Nakoniec by som ukázal teda, ako vyzerá tá celková systémová integrácia. Je to nejaký diagram spojenia teda jednotlivých robotov a zariadení rôznymi komunikačnými protokolmi. Možno to takto vyzerá, že je to zložité, ale našim cieľom bolo jednak ukázať rôznorodosť, ukázať to, že nie je problém riadiť zariadenia rôznych výrobcov jedným riadiacím systémom a podobne. Celá táto integrácia je samozrejme napojená na vizualizáciu a na digitálne dvojča, ktoré si neskôr ukážeme. Takže môžeme ísť na virtuálne, teda popis virtuálneho a digitálneho dvojčaťa. Začnem ako keby popisom, ako vyzerajú súčasné digitálne dvojčatá, ktoré mnoho z vás určite pozná. Čiže z hľadiska ABB je to Robot Studio určite pre vás mnohých veľmi známe studio. Jeho hlavné výhody sú samozrejme v implementácii veškerých ABB robotov do tohto studia a dynamika týchto robotov, ktorá je implementovaná, a rôzne ďalšie doplnkové funkcie. Na videu môžete vidieť jeden z našich je drobnú ukážku jeho z našich workshopov, kde ukazujeme workshopov alebo teda výuky, kde ukazujeme, ako sa jednoducho dá programovať v Robot Studio. Tým učíme študentov sa jednoducho prispôsobiť po absolvovaní štúdia, keď pôjdu do praxe ako robotickí programátori. Takže studio vyzerá veľmi dobre, dobre sa v ňom pracuje, jazyk pre tvorbu programu je rapid. Samozrejme, ako som predtým zmieňoval, je možné z hľadiska pokročilého programovania využívať ich C-Sharp aplikáciu, čiže využívať nejaké ďalšie pokročilé funkcie, samozrejme v programe C-Sharp, prípadne využívať ROS a ďalšie funkcie. Z hľadiska Automation Studio, alebo teda firmy BAR, tak táto firma má vo svojom portfóliu taký virtuálny nástroj pre tvorbu virtuálnych alebo digitálnych dvojčat, ktorý sa volá Sandweaver. Pri ukážke môžeme vidieť, že jeho hlavná výhoda je samozrejme spojenie nástrojov z MapView, teda s vizualizáciou, s Automation Studiom a podobne. Samozrejme, jeho veľká výhoda je, že je to veľmi dobre užívateľsky prístupné, takže užívateľ si tam môže robiť čokoľvek, čo chce, dá sa na to napájať cez OPC UA a jeho, ako by som to povedal, jeho výhody sú samozrejme to, že si tam viete vytvárať rôzne štruktúry systémov. Takže napríklad ja som si sem pridal 3D objekt, objekt lineárnej osy, vytvoril som si, spároval som si jednotlivé pohyby a následne som to napojil cez OPC UA aj na hlavný program Automation Studio. Toto je taktiež jeden z našich výukových workshopov pre študentov, kde ukazujeme pokročilé riadenie pomocou technológie MAP, nejakej osy, ktoré je následne demonstrované aj na reálnej ukážke.
Ďalšia z možností riadenia pomocou nástroja ScenWeaver je samozrejme riadenie ako postreku, ktorý taktiež možno poznáte. Je to výborná, skvelá, novodobá technológia a je možnosť si nasimulovať určité pohyby v tomto softvéri. Ako vidíte, tak simulácia dynamika vozíčkov je samozrejme vypočítaná v Automation Studio, takže tento nástroj obsahuje čisto iba kinematiku, takže pre posielanie nejakých pozícií. Z hľadiska Universal Robots, tak to vám asi tiež známe, veľmi dobrá firma, ktorá je v súčasnosti na poli kolaboratívnej robotiky veľmi populárna. Využíva tieto dva nástroje, ktoré vidíte na slajde, ktoré sú z hľadiska programovania veľmi jednoduché, avšak my ako ústav alebo ako divize robotiky nechceme ísť tou jednoduchšou cestou. My sme radi, ako sa dostávali čo najviac do jadra toho problému. Takže pre nás ako tento nástroj je určite skvelý, keď ukazujeme študentom či malým detičkám, ako sa dajú jednoducho programovať roboty, tak v tom prípade je to veľmi jednoduché a veľa ľudí to zaujíma práve niečo takéto a snažia sa ísť viac do robotiky, viac pochopiť daný problém. Avšak náš cieľ bolo vytvoriť kompaktný software, v ktorom budeme vedieť jednak simulovať a riadiť jednotlivé roboty. Takže ako som zmiňoval v softveri ABB, samozrejme dokážete simulovať ABB, avšak nie dokážete tam simulovať Universal Robots alebo OSU BARK a taktiež v ostatných. Takže našim cieľom bolo od úplného počiatku vytvoriť software, ktorý dokáže jednak komunikovať s jednotlivými nástrojmi, takže on dokáže komunikovať s robotom ABB, teda dokáže komunikovať s Robot Studiom, ale taktiež dokáže pracovať aj nezištne, čiže nepotrebujete vôbec nič z tohto na to, aby ste dokázali simulovať robota. Taktiež dokáže komunikovať s Universal Robots a dokáže komunikovať s PLC-čkom pomocou komunikácie OPCUA. Čo teda obsahuje tento náš nástroj? Obsahuje rôznych klientov, ktorí v aplikácii aj bežia multiprocesorovo, teda multivláknovo a využívajú výkon daného zariadenia, na ktorom bežia. Takže v prípade mňa je to notebook, PCčko a podobne. Samozrejme dokáže to fungovať aj na tablete. Tento nástroj si vie sám optimalizovať to, na čom beží. Takže z hľadiska ako lepšieho počítača, lepšieho displeja, tá samotná vizualizácia bude vyzerať trošku lepšie ako na nejakom Full HD displeji, počítači bez grafickej karty a podobne. Nejaké funkcie, ktoré rýchlo zmiením, sú kontrola kamery, kontrola kolízie, obchádzanie kolízií. Je to možné inštalovať multiplatformovo, takže na Windows, na Linux. Obsahuje NVIDIA Physics pre nejaké fyzikálne vlastnosti. A čo je veľmi dobré, tak je to veľmi ľahko preklopiteľné do rozšírenej a virtuálnej reality. Ako to vyzerá? Keď sa na to pozrieme, za chvíľu vám ukážem video. Vyzerá to nejako takto, je to miestnosť, ktorá obsahuje digitálne, samozrejme virtuálne dvojča našej robotickej bunky. Takže dokážeme ovládať jednotlivé zariadenia, simulovať. Dokážeme niektoré zariadenia ako keby ovládať reálne a iné zase simulačne a naopak. Takže nie je potreba v prípade, že by ste napríklad Universal Robots bol teraz na nejakej výstave,
predstave, tak jedno ABBčko s dopravníkom testujem reálne a robota si prepnem do simulačného módu a podobne. Je to teda vytvárané v programe Unity od úplného počiatku, takže nič z tohto nie je možné nikde stiahnuť, nikde nájsť zatiaľ. A celý tento vývoj je súčasťou nášho ústavu. Využívame samozrejme komunikačné protokoly a podobne. Toto digitálne dvojčo samozrejme neobsahuje iba vizualizáciu celej bunky, ale aj vizualizáciu jednotlivých súčastí, jednotlivých manipulátorov. Čiže v prípade, že vývojár nepotrebuje momentálne otestovať celú linku, ale chce si pozrieť, alebo teda otestovať iba, ja neviem, optimalizáciu trajektórie pri robotovi UR alebo ABB, tak sa prepne do miestnosti, v ktorej sa nachádza konkrétny robot a spustí si svoje riadenie a podobne. Digitálne dvojča je plne prepojené s vizualizáciou, ktorá beží vo webovom rozhraní na PLCčku, či už simulačnom alebo reálnom. Takže my dokážeme pridávať rôzne objekty, určovať ich pozíciu a veľkosť, určovať ich farbu a podobne. Taktiež dokážeme detekovať kolize pomocou našich vytvorených funkcií. Ako vidíte, sú to také bubliny, ktoré sú okolo jednotlivého robota, a v prípade, že objekt zasiahne do tejto bubliny, čo to znamená, že robot je v blízkosti nejakého objektu, ale nedotýka sa ho. To tým digitálne dvojča vyšle do systému informáciu o tom, že je predpokladané riziko nárazu do nejakého objektu, lebo v nejakej blízkosti sa ten objekt nachádza a robot sa zase posunie na nejakú inú pozíciu. Poďme si to ukázať na nejakej demonstrácii. Tuto vidíte program Unity, ako to tam vyzerá a podobne. Následne schému a poďme sa pozrieť do nejakého riadenia. Na prvom slajde vidíte riadenie SMC tracku, teda lineárneho dopravníku, kde ako vidíte, tak dokážem sa pozrieť z rôznych uhlov, teda kontrolovať alebo riadiť kameru. Ako vidíte, plynulosť toho riadenia je veľmi dobrá, takže odozva je takmer žiadna, čiže by sme to mohli považovať, že je to až takmer real-timeové. Na ďalšej ukážke sme pridali objekt do scény a navádzali sme robota k danému objektu a zdvihli sme ho. Následne pohybujeme sa s objektom a objekt pustíme. Po pustení toho objektu vidíte, že objekt nezostal vo vzduchu alebo nezostal alebo sa neocitol na ďalšej pozícii, ale s danými fyzikálnymi vlastnosťami objekt padol, kde my určíme samozrejme, aký je objekt veľký, ale aj jeho váhu. Takže dokážeme demonstrovať rôzne veci. Jednak my zisťujeme aj váhu toho objektu z hľadiska softvéru na riadenie, takže v prípade, že by sme mu určili váhu, ktorú ten robot nemôže zdvihnúť, tak ten objekt nezdvihne. Samozrejme, z hľadiska fyziky dokážeme detekovať kolize, kde ten objekt približne padne a podobne. Je tu samozrejme demonstrované na všetkých robotoch, aby ste videli, ako to funguje, ako vieme prenášať jednotlivé objekty. Samozrejme, z hľadiska objektov sú to jednoduché objekty, ale z hľadiska ako doplnkových funkcií v budúcnosti budeme rozširovať ďalšie typy objektov o to, že daný užívateľ alebo ten, kto by mal záujem, si tam vie vkladať svoje vlastné CAD modely a podobne. Z hľadiska detekcií kolízie, ako vidíte, máme
robota osadeného takými virtuálnymi bublinami, virtuálnymi safety zónami, kde robot sa začne pohybovať v nejakej trajektórii a v prípade, že narazí do nejakého objektu, alebo teda bude si mysleť, že narazí, tak to zaznamená náš program a robota pošle inou cestou. Týmto pádom vieme vychytať niečo z virtuálneho sveta v reálnom. Daná demonstrácia demonstruje takzvané inteligentné rozmiestňovanie objektov, kde na strane UR sa oskenuje krabica, v ktorom sú nejaké objekty. V našom prípade sú to identické objekty rozmiestnené rozdielne farbou. Takže robot po oskenovaní zdvihne Universal Robots nejaký objekt, položí ho na vozíček. Tento vozíček sa následne presunie k robotovi ABB. Tento ABB robot už v tomto momente vie, čo je to za objekt a akú má pozíciu. Zdvihne tento objekt a umiestni ho do danej krabice. Hej, čiže žlté objekty do žltej krabice, zelené objekty do zelenej krabice a tak ďalej. Čiže aplikácia by sa dala využiť na nejaké inteligentné triedenie. Ide o to, že vy nemusíte triediť objekty podľa farby, ale v nejakej logistike a podobne ich môžete triediť podľa QR kódu, podľa rôznych iných vecí. Z hľadiska digitálnych dvojčat taktiež vyvíjame jednotlivé softvery, aby ste mohli vidieť. Tuto mám ďalší príklad nejakej aplikácie, kde sme riadili aplikácie čisto na riadenie robota ABB, kde vy viete diagnostikovať jeho pozíciu a ďalšie veci. Jediné, čo je potreba, je stiahnuť si túto aplikáciu do mobilu alebo tabletu. A v prípade, že budete v sieti s robotom ABB alebo s robotom UR, tak sa napojíte na toho robota, dáte connect, aplikácia sa vám na daného robota napojí a potom ho spustíte. A s týmto pádom vidíte jeho digitálnu verziu, čo môže byť dobré pre nejaký ako ďalší vývoj, ďalší váš vývoj a podobne. Samozrejme, z hľadiska ako dizajnu to vyzerá podľa môjho názoru, nemusíme sa všetci zhodovať veľmi, veľmi dobre a trošku priateľnejšie ako iné softvery. Samozrejme, sú to ukážky toho, čo momentálne v miestnosti máme, toto konkrétne, takže aby sme demonstrovali to aj na reálnych robotov. Posledná ukážka je niečo, čo miestnosť momentálne nemá, avšak je to vytvorenie nejakého triediaceho stroja, ktorý obsahuje H-manipulátor, s griprom, so nejakými savkami a taktiež nejakú kamerovú detekciu. Hej, ako vidíte, zoberie sa objekt z ľavej strany, posunie sa do kamerového dopravníku, tu kamera oskenuje, čo to za objekt je a manipulátor to následne presunie do správnej pozície. Tento digitálne dvojče momentálne ešte vo vývoji. Jedná sa iba o nejaký koncept, ktorý nebude pravdepodobne reálne zrealizovaný. Je to iba o nejaký koncept digitálneho dvojčeta, ktoré môže byť následne realizované v rozšírenej realite. Ako môžete vidieť, tak my vieme ako keby simulovať aj ako bude kamera reagovať. Hej, kde oskenuje, takže tým vieme zase ďalšie veci odfiltrovať. Ďalšou časťou, ktorú taktiež vyvíjame od úplného počiatku, to sú asi všetky, teda úplne všetky veci, o ktorých vám tu dneska hovorím, je rozšírená realita. Naša rozšírená realita funguje na princípe, kde
Danú aplikáciu si nainštalujete do tabletu, do telefónu alebo do vášho počítača, čiže beží multiplatformovo ako na Androide, tak na Windowse. A hľadáte nejakú značku. V našom prípade je to QR kód, ale QR kód to vôbec nemusí byť. Môže to byť čokoľvek, môže to byť logo, fotka a tak ďalej. Táto rozšírená realita nie je zameraná na riadenie, ale na diagnostiku. Takže my sa dokážeme pripojiť na jednotlivé zariadenia robotickej bunky a diagnostikovať nejaké ich veličiny ako pozícia a rýchlosť. Vizualizácia takéto rozšírené reality vyzerá takto. Takže my nájdeme náš target a do tejto následne sa nám do scény vykreslí robotická bunka. Je to samozrejme demonstrované na videu, čiže zoberiem si do ruky tablet, nájdem náš target a vykreslí sa mi 3D vizualizácia. Samozrejme, rozšírená realita obsahuje rôzne funkcionality, ako skalovanie objektu, dokumentáciu, veľmi jednoduchú, samozrejme, môže byť aj zložitejšia. Dokážete zobrazovať rôzne objekty, čiže jednotlivé zariadenia, rozvádzať, ale aj samotnú linku. A taktiež dokážete, síce linku nemôžete ovládať, ale dokážete si ju, ja neviem, napríklad otáčať, ako v tomto prípade, alebo simulovať jednoduchú fyziku, ako teraz uvidíte, kde sa jednotlivé stroje pohybujú v danej fyzike a dokážete vidieť asi, ako by sa mohla tá linka pohybovať. Je to čisto veľmi jednoducho vytvorené základné pohyby bez nutnosti napojenia na reálne zariadenia. A blížim sa ku koncu a rád by som sa dostal do toho, aby som vám predstavil, ako by sme chceli, ako by mala naša bunka vyzerať v budúcnosti. Keď sa pozriete na ten obrázok, tak základná štruktúra linky by mala ostať a jej rozšírenie by malo byť o mobilnú robotickú platformu, ktorú ste už na videu videli, a robota ABB Yumi, ktorý bude kooperovať s človekom. Robota Yumi ste už taktiež videli, takže vidíte, že nezaháľame a snažíme sa čo najviac napredovať a určite vývoj ako nezastavovať. Takže toto je síce vízia budúcnosti, ale ide o to, že na nej už teraz pracujeme a niektoré funkcionality už máme v nejakej časti vývoja, avšak z hľadiska prezentovanosti, pokiaľ to nie je úplne odladené, nemá zmysel to prezentovať nejak extrémne. Máme samozrejme nejaké 2D kamery, 3D kamery a podobne. Z hľadiska 3D kamer využívame nie len tie, ktoré tu máme, čo je Photoneo, 2D kamera Bessler alebo 3D kamera Pikit od spoločnosti Zivit a podobne, ale máme aj kamery od spoločnosti RealSense, Kinect a tak ďalej. Z hľadiska ako vývoja by sme radi vyvinuli autonómneho robota osadeného priemyslovým ramenom, ktorý bude prechádzať medzi jednotlivými stanovišťami pomocou mobilného robota a vykonávať dané činnosti. Pri ukážke riadenia tohto všesmerového podvozku si môžete všimnúť, že veľká výhoda je to, že sa môže pohybovať všetkými smermi. Čiže z hľadiska nejakého ako natáčania a dopozicovania je to veľmi výhodné a z hľadiska samozrejme vývoja a kinematiky je to zaujímavé vzhľadom na to, že sme na univerzite. Samozrejme má množstvo ďalších výhod, vysokú nosnosť a podobne.
Ďalšia z oblastí, ktorým sa venujem a bude v budúcnosti využitá pri riadení, je nejaká optimalizácia trajektórie. Normálne sa to robí buď nejakými klasickými optimalizačnými algoritmami, nejakými stromovými algoritmami ako RRT a podobne, kde sa dokážete vyhýbať kolíziám. Avšak u nás sa snažíme využívať tzv. Deep Reinforcement Learning, kde robota učíme nájsť daný bod pomocou s využitím neurónových sietí. A celé to bude fungovať tak, že s využitím novej opisovej komunikácie, ktorá už teraz je nasadená v niektorých nových PLCčkách, čiže real-timeové OPCUA. Takže my pošleme do robota nejakú základnú trajektóriu, ktorej sa má držať napríklad pri prenášaní objektu z bodu A do bodu B, alebo a tak ďalej. Avšak paralelne bude bežať učenie s využitím neurónových sietí a ďalších doplnkov umelej inteligencie. A v prípade, že simulácia nájde lepšiu dráhu, tak sa proste preklopí do reálneho robota a pokračuje v učení. V prípade, že užívateľ bude chcieť napríklad prepnúť dané riadenie robotickej linky do optimalizácie z hľadiska energie alebo z hľadiska rýchlosti, napríklad mám už dosť vyrobených dielov, je potreba ušetriť, alebo zákazka sa stíha, je potreba ušetriť energiu firmy, tak naučená neurónová sieť prepne reálneho robota alebo celú reálnu robotickú linku do trajektórií tak, aby využívala, ako optimalizovala energiu z hľadiska ako minimalizácie a ušetrila danej firme peniaze. Z hľadiska lokalizácie objektu sa samozrejme venujeme aj beam pickingu. Máme veľmi dobré skenery, až by som povedal, že z hľadiska Photonea je to najlepší skener na svete. My sme nešli cestou toho, že kúpime skener a k nemu daný software, ktorý Photoneo prezentuje, ktorý a volá sa Beam Picking Studio. My sme išli cestou, že sme kúpili kameru, ktorá využíva štrukturované svetlo a software sme si vyvíjame sami. Čo znamená, že my využívame len daný scan a celé ostatné, celá tá object recognition s využívaním umelej inteligencie a klasických metód je vytváraná nami, ako môžete vidieť na obrázku dole. Prečo sme išli týmto smerom je aj to, že náš cieľ nie je daný algoritmus aplikovať iba na jednu konkrétnu kameru. Nám ide o to, aby sme videli do hĺbky problému a následne algoritmus aplikovali na rôzne aj napríklad lacnejšie kamery, ako je RealSense, ktorú si môže zakúpiť snáď každý užívateľ. Ja osobne túto kameru vlastním, či kamery OakD, Kinect a podobne. Ďalšia oblasť, do ktorej už zasahujeme a radi by sme v nej pokračovali, avšak nie je ešte úplne odhladená, je vizuálna inšpekcia, kde pomocou 2D kamery objektívu lepšieho osvetlenia dokážeme oskenovať objekty, ktoré napríklad robot položí na danú plochu a s využitím deep learningu, teda hlbokého učenia, nájsť zhodu s tým, či ten výrobok alebo ten objekt je v poriadku alebo nie. Vidíte na pravej strane, je to jednoduchý objekt, ktorý má 4 diery po obvode a jednu dieru v strede. A tak je ten objekt OK, tak sme neurónovej sieti povedali, že je v poriadku, ale v prípade, že je vyrobená diera s nejakou väčšou toleranciou, ako je požadovaná, sme vyhlásili tento objekt, že nie je v poriadku.
tým pádom sa vyhodil, lebo v tomto, alebo vyhodil, alebo zrecykloval, lebo v tejto možnosti už nie je možné daný objekt opraviť. V prípade, že by nejaká diera nebola vyvrtaná, tak by sme označili, že objekt je napríklad v stave repair, kde ho poslali naspäť po vozíčko napríklad na prerobenie. Objekt by samozrejme nesol túto informáciu o tom, čo za vlastnosť má. To by bolo všetko k robotickej bunke, snáď to nebolo príliš dlhé. A teraz by som sa trošku vrhol na projekty, ktoré sme realizovali v spolupráci s priemyslovou praxou, ktoré realizujeme. Samozrejme, je množstvo možností z hľadiska projektov, do ktorých sa viete zapojiť vy ako priemyslový podnik, prípadne ak to počúva niekto z univerzity, tak univerzitné projekty medzi rôznymi ústavami a divíziami a výskumnými organizáciami je samozrejme taktiež možná. Z hľadiska univerzitných projektov, ktoré môžu byť využité aj v spolupráci s priemyslovou praxou, sú tu projekty ako Toucher, Gutcher, inovačné vouchere, kde firma vie požiadať v spolupráci s vedeckou inštitúciou o nejaké dotácie, taktiež projekty z hľadiska ministerstva priemyslu a obchodu. Týchto projektov je samozrejme veľa a ide o to, aby sme sa o tom mohli porozprávať v prípade, že by ste o niečo takéto mali záujem. My sa samozrejme nebránime akémukoľvek projektu, ktorý sa týka nejakej pokročilej robotiky alebo celkového kontextu priemyslu 4.0, ktorý samozrejme sa netýka iba optimalizácie trajektórie napríklad alebo robotiky, ale týka sa aj nejakých ako využitia umelej inteligencie pri informačnom systéme a podobne. Samozrejme aj takéto projekty vieme zabezpečiť. Tam samozrejme už to nie je o tom, že by ste sa bavili priamo napríklad so mnou, ale takéto otázky je potrebné smerovať na riaditeľa ústavu docenta Matouška. On vám veľmi rád všetko zodpovie. Takže ďalšie veci ako z hľadiska projektov, ktoré vieme my ako ústav alebo ako vedecká inštitúcia ponúknuť firmám, je samozrejme zapojiť študentov do nejakých stáží, do nejakých ako projektov s firmami, kde študent jednak pracuje vo firme alebo aj u nás a nejak sa to kooperuje. My vieme byť ako konzultanti, nepotrebujeme vždy do projektu zasahovať ako vývojári. Ak budete mať záujem iba o nejaké konzultácie, tak tiež to je možné. Samozrejme, z hľadiska ako dĺžky projektov vieme ako zabezpečiť nejaký ako lukratívny dlhodobý výskumný projekt, ktorý sa môže samozrejme byť dlhý rok, 2 roky a podobne, ale samozrejme aj nejaké krátke projekty, ktoré sú len pár mesačné, pár týždňové, lebo potrebujete niečo rýchlo vyvinúť, rýchlo skonzultovať. Z hľadiska priemyselných projektov, ktoré sme už realizovali, je ich mnoho samozrejme, ja by som tu povedal v krátkosti iba o takých dvoch z nich, kde sme spolupracovali so spoločnosťou ABB Group. Jednalo sa o ABB Robotics Division, jednalo sa celkovo o spoločnosť ABB Group. A ďalší projekt bol so spoločnosťou SMC. Samozrejme tých projektov je viac aj s priemyslom, ale nemáme čas na to, aby som vám tu o všetkých hovoril. Samozrejme, to nie je ani relevantné. Môžeme sa kľudne porozprávať osobne. Zajistka ako nejakých ostatných projektov, ktoré robíme nezištne, čiže nemáme záujem dostať žiadne financie za ich realizáciu, bolo, že počas pandémie sme samozrejme aktívne pracovali na vytvorení pracovišťa, ktoré analyzovalo vzorky. Dostali sme sa do nejakého štádia,
ktoré vám dneska predvediem. A taktiež Ústav automatizácie daroval germicidní zářič fakultní nemocnici, kde obidva z týchto projektov viedol a inicioval riaditeľ ústavu docent Matoušek. Z hľadiska teda projektov, tak, ktoré som zmiňoval so spoločnosťou ABB Group a SMC, sme na ľavej strane vytvorili takú simuláciu digitálneho dvojčaťa, kde sme realizovali nejakú výrobnú bunku, ktorá mala urýchliť ich procesy s využitím dvoch robotov ABB. Na pravej strane vidíte veľmi jednoduchú aplikáciu pre SMC, ktorá má slúžiť pre prezentáciu ich produktov, niektorých z ich produktov. Čiže napríklad obchodník danej firmy ide predstavovať niečo zákazníkovi, zoberie si tablet, má daný target, tento target dá na stôl a danému zákazníkovi ukáže daný projekt, teda daný objekt, ukáže mu dokumentáciu, animuje mu ho, celý objekt môže animovať, scalovať, pozíciovať, samozrejme zobraziť nejaké jednoduché descriptions a taktiež aplikácia dovoluje, aby sa napájal na web stránku daného objektu, kde si zákazník môže daný objekt rovno objednať. Z hľadiska teda našich projektov, ktoré sme realizovali za účelom pomoci pri boji s COVIDom, bol nejaké jednoduché robotické pracovište. No, z hľadiska jednoduchosti by som mal byť opatrný. Nebolo jednoduché, bolo zložité, ale na pohľad vyzerá veľmi jednoducho, kde náš cieľ bolo optimalizovať alebo zrobotizovať určitý proces. Toto bolo také nejaké začiatočné štádium. Ďalšie štádium sa samozrejme týkalo nejakej optimalizácie toho, aby celý robot aj s prídavnými časťami boli v biohazard boxe. Takže na niektorých týchto veciach stále intenzívne pracujeme v tíme. Ako môžete vidieť, tak my sme jednak premiesňovali skúmavku a pipetu a podobné veci pomocou robota a jednak sme vytvorili spolupráci s SMC jednoučelový stroj na otváranie skúmaviek. Celý tento systém je riadený PLC-čkom od BRK a samozrejme obsahuje vizualizáciu, ktorá je dostupná pomocou MapView, taktiež ako celá bunka a je možné ju zobrazovať na tablete alebo na mobilnom zariadení, čiže daná laborantka nepotrebuje nič okrem svojho mobilného telefónu alebo nášho tabletu, ktorý dokážeme darovať samozrejme. Ako si môžete všimnúť, na vrchnom obrázku sme jednak sledovali, či robot nenaráža, ohraničili sme to nejakými zónami a s využitím robot studia sme dokázali oskenovať tie najhoršie zóny a tým predikovať kolízie. Dostávam sa teda k úplnému záveru. V prípade, že by ste mali záujem o nejaké otázky, o nejakú spoluprácu, veľmi rád vám na všetko zodpoviem. Počas celej doby workshopu budem online na stránke. V prípade, že by ste nás chceli navštíviť, tak ako na prvej strane vidíte, náš Jumi vás samozrejme volá, príďte do našej miestnosti. Takže nie je problém. Samozrejme, z hľadiska než teraz situácie pandémie a podobne by to problém mohol byť, ale verím, že táto pandémia sa čoskoro skončí
a budeme sa môcť stretávať. Takže v prípade toho, že by ste chceli navštíviť naše laboratórium, pozrieť sa, porozprávať sa o jeho možnostiach, porozprávať sa o možnosti medzi vami a našim inštitútom, ste určite vítaní. Veľmi radi vám všetko ukážeme. Môžete ma kontaktovať na mojom fakultnom alebo teda univerzitnom maili. Tu je adresa, kde sa robotická miestnosť nachádza. Samozrejme, v predošlých slajdoch ste videli kontakt. Môžete kontaktovať rovno riaditeľa ústavu alebo nášho experta na priemysel 4.0. Všetci vám veľmi radi zodpovedajú vaše otázky. Taktiež je možné ma kontaktovať na LinkedIn a tak ďalej. Z hľadiska nejakého pozretia, tak sa môžete pozrieť na naše YouTube kanály, kde vpravo vidíte môj YouTube kanál, kde stačí zadať meno do vyhľadávača alebo YouTube kanál celého ústavu, kde demonstrujeme rôzne bakalárske a diplomové práce, výskumné zameranie a uvidíte celkovo realizáciu celého ústavu, ako fungujeme. Na záver by som rád ešte poďakoval našim partnerom, bez ktorých by samozrejme robotická bunka nedokázala vzniknúť, ktorí nám jednak pomáhajú s hardverom, s nejakým supportom alebo s nejakou propagáciou našej miestnosti. Takže im veľmi, veľmi pekne ďakujem. A samozrejme, aj vy môžete byť medzi našimi partnermi, ktorí sa na to pozeráte. My budeme veľmi radi a na budúci rok možno budete taktiež aj vy na tomto slajde. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a v prípade, že by boli nejaké otázky, veľmi rád ich zodpoviem, ako som už zmienoval, buď konkrétne počas workshopu, kde budem online, alebo formou mailu, prípadne osobného stretnutia a tak ďalej. Teraz by som vás chcel pozvať na zvyšok programu Konferencia roboty alebo na ďalšie workshopy. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a prajem pekný deň a pekný víkend.